Toto je temná pravda o mužoch, o vzťahoch, o líderstve a presne preto o nej nikto nechce hovoriť nahlas. Hlboko neistý muž sa bude chcieť pomstiť. Nie preto, že je zlý, nie preto, že je krutý, ale preto, že sa bojí. Strach v mužovi má tri najčastejšie podoby. Strach zo zlyhania, strach zo straty kontroly a strach, že nie je dosť dobrý. A keď sa tieto tri spoja, vznikne Saulov syndrom. Zo života Saula. Saul bol král, mal moc, postavenie, uznanie, úspech, ale vo vnútri bol strašne neistý. A keď sa objavil Dávid, talentovaný, charizmatický, milovaný ľuďmi, Saul namiesto obdivu cítil hrozbu. Nie, aký skvelý mladý bojovník, môžem ho podporiť, ale aký on je dobrý, ja som menej. A zrozadila sa závisť, paranoja a pomsta. Neistota vždy hľadá nepriateľa, aj keď je to človek, ktorý ti nikdy nechcel ublížiť. Dávid nebral Saulovi trón. Saul si myslel, že mu ho zobere. A presne takto funguje aj dnes. Keď neistý muž vidí úspech iného muža, cíti ohrozenie. Keď neistý muž vidí rešpekt inej ženy k inému mužovi, cíti zradu. Keď neistý muž vidí talent iných, cíti menej cennosť. A z toho potom vzniká kritika, sabotáž, ohováranie, pomsta, zničené vzťahy, zničené týmy, zničené rodiny. Nie preto, že by chcel zničiť svet, ale preto, že sa snaží zachrániť svoje ego. A poučenie z Dávida? Dávid nebojoval proti Saulovi, neznížil sa na jeho úroveň. Nepokúsil sa vyhrať hru ega. A nakoniec vyhral najväčšie víťazstvo. Zostal mužom, aj keď ho chcel iný muž zničiť. A teraz prichádza najväčšia lekcia. Neistý muž ublíži svetu. Silný muž ho ochráni. Ako to spoznáš v praxi? Neistý muž bojuje s mužmi lepšími než on. Chce moc, lebo nemá hodnotu. Chce obdiv, lebo nemá pokoj. Chce poslušnosť, lebo nemá rešpekt. Sebavedomý muž obklopuje sa lepšími mužmi. Nepotrebuje dokazovať svoju silu. Nerobí vojny, robí víťazstva. Lásku nevinúcuje, ale lásku dáva. A to je najdôležitejšia otázka do zrkadla. Keď vidíš iného muža rásť, cítiš inšpiráciu alebo ohrozenie. To je rozdiel medzi Saulom a Dávidom. A to je rozdiel medzi životom v strachu a životom vo veľkosti. Tak žij veľký život. Držím ti v tom palce.